musíte si vyzliecť aj slípy, pán Mokory. A prečo? Ja som veľmi hamblivý. Upokojte sa, je to celkom obyčajná operácia. Moja úroveň tolerancie bolesti je značne podprímerná, verte mi. Napríklad, au, to ma bolí. Nebojte sa, pán Mokory. A čo je to? To mi, Vary, nechcete dať do tela. O nič nejde. Už mi je zle. Ajaj. Tak už spí, pán doktor. Dobre, mládež, začneme. Sophie, obvezi. Deje? Larson, agent amatér. Pestunka. Pestunka hľadá 4 deti vo veku 2 až 10 rokov. O niekoľko hodín skôr. Niki? Niki, vstávaj! Zobuď sa, máme novú misiu. Klientka napísala na vývesku... Varujem ťa, keď nevstaneš, vytiahnem ťa ja. No, dobre. Varovala som ťa. Laura, vieš, že nemáš chodiť do mojej izby? A prečo? Napustila som ti vaňu. Nebuď smiešná. Čo keby som tu mal kočku? Sme kolegovia a spolubývajúci. Musíme si rešpektovať vzájomné súkromie. Stále si berieš do postele pušku? Máš problém so ženami? To akože prečo? Nevieš? Prepáč, že čítam. Bež k psychiatrovi. Tiež fičí na perverznostiach? Dobre. Čo vidíte na tom obrázku? No, sex. A tu? Zadok. Naháči strieľajú z luku. Nie, to sú moje fotky z vlaňajšej dovolenky. Nechápem, čo tu robia. Tak makaj, už nás čaká. A čo ten bordel, čo si tu spravila? Ten boxovací bug mi zaplatíš. Paf, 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 paf. Prečo je v kúpeľni kladivo a lepidlo? To som vešal nový obraz. Rytier z verokruhu? Je pekný? Je odporný. Nič väčšie si nenašiel? Tá stena je veľmi tvrdá. Asi je nosná. Nemáš inú hudbu?
Pripadám si ako na nútených prácach. To je Mozart, ty primitív. A tá klientka je pekná? Nádherná. Ten krab vo vani bol úžasný. Super. Bohužiaľ pre teba vôbec... Tu sa máme zísť s klientkou. Ten park sa mi páči. Je svieži a príjemný. Prestám. Prečo si tu sám? No dobre, prepáčte, môžem hrať tiež? Čo ti je? Brat zbožňoval futbal. Ako sa voláš? Olive. A ty? Tom. Tak ideme na to, hráme. Už je to rok. Prihraj! Sme v jednom týme. Ja viem. Do frasa, veď to bolo offside. Máš tam iniciálky. To, aby si nezabudol, ako sa voláš? To je dar od sestry, aby som chodil včas. No, už musím ísť, má narodeniny. Zajtra mám veľký deň. Odhalím čiernu ruku. Čo to znamená? Čierna ruka? Šéf kartelu Teop. No a čo? Tvoja sestra slávi narodeniny, prečo mi ju nechceš predstaviť? Pretože si maniak. Ja? Mám jej povedať, kam si ma vzal? Ty nemáš rád hudbu? Nikdy na ňu nesiahneš. Zakazujem ti siahať na moju sestru. Sľubujem, jasné. Dobre, ak je ako ty, škrata. Dobre, ahoj. Počuj, Ranma. Áno? Malé pivečko. Jasné, Niky. Ospravedlňujem sa, dal som blinker a... Tony, kto ti to spravil? Čierna ruka. Drž sa, kamarát, drž sa. Daj pozor na Loru. Ochraňuj ju. Nahraj mi sen! Gól! Gól! Áno! Áno! Vary sa zbláznil? Nie mu nič. To bola šupa. Zostaň v pokoji ležať. To prejde. Pán Larson? Áno? Zdravím, Dominik Letelier. To ja som vám nechal ten odkaz. Robí si žarty? Mala to byť žena. A práve preto, že robíme len pre pekné dievčatá, sme v mínuse. Pán Letelier, ja som Laura a pracujem s Nikým. Je pravda, že ste najlepší bodyguard. A tiež upratovač. Trafíte aj muchu vo vzduchu? Nikoho sa nebojíte? Nikyho voláte, keď už neviete, ako ďalej. Pán Larson, priťahoval vás už niekto, kto vám náklonnosť neopetoval? A pomilovať sa? Nie. Zišli sme sa tu posvetiť zväzok Jean zo Serge. To nie. Zmení toto váš názor? No nie. Svetlý mat. Budú Vianoce. Nedáme Ježiška do jasli? Zbláznil si sa? Neviem. Predstavte si, že by k tomu už nedochádzalo. Tak čo? Môj otec bol vedec. Keď od neho matka odišla, nezahádala. No a na konci svojho života vynašiel sérum lásky. Kto ho použije, neodolajú mu. Nazval ho Amorov parfum. Je bez vône a keď ho niekto vdýchne, spôsobí príval oxytocínu, hormónu emočnej príťažlivosti. Dôkaz kontaminácie je slabý červený svit v zorničke. Pod flakónom je protilátka. Celý parfum je v jednom veľkom flakóne, no je tu aj vzorka, ktorá sa ľahšie prenáša. A získal vašu matku späť? Bohužiaľ nie, lebo ho zavraždili. Chceli ten jeho vynález.
A nevynašiel aj pastis? Vyzeráte dosť opitý. Myslím to úplne vážne, pán Larson. Chcem, aby ste zlikvidovali toho, kto sa chce zmocniť parfumu. Predstavte si, čo by s ním spravili teroristi. No áno, to... To by bolo nepríjemné. Pán Larson? Veľmi mrzuté. Zbláznili ste sa! Bláznivo sa do mňa zamilujete a stratíte príťažlivosť pre ženy. Ideme, to sú úplne hlúposti. Len hlúposti? No tak mi pustite ruku, prosím vás. Super. Čomu sa smeješ? No tak dobre. Tu máš. Čo to robíš? Nie, už nie, dosť. Niky, bude pôsobiť rýchlejšie. Nemáme veľa času. Hej, Laura, vidíš toho chlapca? Nech si ťa ovonia. Keď sa do teba zabuchne, tak to beriem. Áno? Hej. Dobre. Ak to vyjde, tak si zmením pohlavie. Za väčšie? Vtipné. Uvidíte, ako ten parfum funguje. Ale žiadny strach, účinok pôsobí iba 48 hodín. Ale keď použijete protilátku... Zdravím, ja som Pančo. V poriadku? Nič mi nie je, ale mohli by sme sa... No, zodvihnúť? Máte pravdu, tak sa zodvihnime. Bože, ten kufrík je na motorke! Plastická chirurgia. Niky, počkaj na mňa! Moja úroveň tolerancie bolesti je podprímerná. Čo tu robíte? Dobrý deň. Mal som... Menšiu nehodu, takú hlúposť. No, a čo vy? Ahoj, Larson. Hlas poznám. Predpokladám, že na mňa mierí tvoj Magnum 357. A tvoj Smith & Wesson ho chce pozdraviť? Strieľať medzi toľkými nevinnými. Kto je to? Falcon, známy ako Mamut. Bývalý žoldnier, teraz upratovač. Už sme sa zo párkrát stretli. Choď sa skryť! Decka, začneme. Sophie, obvezi. Čo je to? Zbohom. Kolagén. Poisťovňu.
Videl si to? Hej, konečne. Nemáš za čo. Bez vedľa. V poriadku. Tu je to OK. Idem za tebou. Celková epilácia chlapkov v oblasti konečníka. Prečo ste ho nezabili? Mamut je žoldnier. Hneď by ho nahradil niekto iný. Musíme zistiť, kto dal rozkaz ukradnúť parfum a prečo. Mamut by nikdy neprehovoril. Nicky, oči! Čo? Máš v nich červený bod? Čo to je? Dôkaz, že ste kontaminovaní. Tak mi dajte tú protilátku. To nie je moje. Kufrík. To nie. Sú vymenené. Koľko času mám na získanie protilátky? 47 hodín. Oh. Potom už budú účinky parfumu nezvratné. Mimochodom, toto nie je páka. Nebolo to schválne. Hej, Linda. Môžete mi zrušiť dnešnú večeru? Mám tu ešte veľa práce. Ďakujem. Ellen, ďakujem ti, že si prišla. Musíš mi niečo zistiť. Iste si v chúlostivej situácii, keď voláš políciu. To je fakt. Podľa otlačkov prstov z kufríka musím nájsť jeho majiteľa. Zrejme išlo o nastraženú nálož, ktorá bola v kontajneri. Podrobnosti o celej veci nám povie starosta mesta, pán Mokory. Dobrý deň. Vy ste boli na mieste prví? Viete, áno. Vieš, čo sa stalo? Všetci na tom robíme. Ešte, že nie sú obete. A v tom som počul výbuch. Bol veľmi silný. Zreteľne ste to počuli? Dosť na to, aby som bežal k oknu a potom tam. Ľudia v panike sa rozutekali. Čo ďalšie k tomu môžete povedať? Kedy budú výsledky? Čím skôr. Zavolám ti potom meno majiteľa. Ďakujem pekne. Urobím pre teba čokoľvek. Oblečíš si nohavice? Nie, Ellen, tie dvere nie! Nemáš fotku, kde sa smejem? Čo? Ty si sa úplne zbláznila! Zabijem ťa! Čo je to? Opýtaj sa v dome nábytku. Laura! Laura, si v poriadku? Nenávidím ťa. Dám ti ľad? Nie. Dúfam, že to bude otázka pár dní, možno len hodín. Pozri sa na to. Nie je to ten Magor? Myslíte, že vám to uškodí? Asi som ho kontaminovala parfumom. Laura, milujem ťa. A pozná tvoje meno. To isté, ale táto udalosť... bude mať vplyv žiadny na vašu strach, našiel som tvoju peňaženku. Čože? Predpokladám, že ľudia pochopia... To znamená, že má našu adresu? ...podobné už nikdy neopakovalo. Samozrejme, pán starosta, to si prajeme všetci. A teraz už prepájame späť do štúdia. Tak, podľa Ellen býva ten s kufríkom niekde tu. Dúfam, že letelie ten parfum zničí. Prečo? Núti ťa mať niekoho rád. Na láske je krásna práve tá neistota. No... ak ten parfum niekto potrebuje, tak ty. Ešte si nemala dievča. Dievča? Ty žartuješ? Snažíš sa vyzerať ako chlaba, nosiť zbraň. K tebe sedia skôr slipy ako gačky. No, si hrozný. Prepačte, madam. Hľadáme budovu E. 17. A to je ona. A, ďaká, madam. Nie, za čo, páni? Páni? Prestaň. Tak tá bola dobrá, že páni. Vezmeme protilátku a parfum a zmizneme. Dokážeš si vôbec predstaviť, že ja nie som na ženy? Aha. Nič horšie neexistuje. Pán a pani Skipijovci.
Čo je to za čudný hluk? Uhni. Ste v poriadku? Kto vám toto všetko urobil? Čo? No nikto. Len nás spútali. Áno. Sme spútaní. Kde je Gilbert Skippy? Čo všetci chcete od môjho muža? Čo? Netuším, kde je. Áno. Neberie telefón. Neberie. A kto všetci? A ten robot s ohlenou lebkou. Hľadal jeho kufrík, ale nič nenašiel. Tak nás spútal a posadil nás sem. Mrkol do počítača a zmizol. Môžem sa tiež do neho pozrieť? Omylom sme náš kufrík vymenili za kufrík vášho muža. Prišiel s ním domov? Hej, včera večer. A? No, boli sme radi, že sa objavil. Otecko je zase doma. A bol si Vary preč? Hej, 3 dni na seminári. A teraz chcem s vami osláviť narodeniny. Buď ticho, nevidíš, že ja hrám? Ešte slovo a dostaneš pár faciek. Si na tom bledo, Jordan. Nechaj si tie svoje stredoveké výrazy. Sme v inom storočí. A vtedy sa rozčúlil a nadával, že si s niekým vymenil kufrík. No nie, do frasa, to nie je môj kufrík. Strč si ten kufrík niekam. Hej, Jordan, začínaš mi liesť na nervy. Jordan, mlč, lebo tvoj zadok okúsi môj opasok. Čo to asi je? A nevšimli ste si zmeny v jeho správaní? Celkom mu preskočilo, lebo sa vrhol na moju matku. No povedz mu. Preháňaj, vrhol sa na tvoju matku. Na teba nie? Vrhol sa na mňa, áno, vrhol sa. Hej, mal narodeniny, tak som mu prišla zablahoželať. Je to môj zať. Mama sa vrátila z dovolenky. A? Všetko najlepšie, Didie. Ďaká. Didie bol jej bývalý. Ja som Gilbert. To je pre mňa? Oprav mi to. Aha. Čo mu je? Martin? Zamyslela som sa. Nedá sa vypnúť. Aha. Bože, vy máte zelené oči. Áno. Viete, čo sa vraví? Majú pekný zadok. Čože? Nie. Nie. To som nepočul. Mám ich zelené už od malička. Áno. Tak, teraz je vypnutý. A nedá sa zapnúť. Opravíte mi ten počítač? Ale Martin... Čo je? No, trčia vám prsia. Ozaj, nevšimla som si. Som taká hlúpa. No a potom na mňa skočil. Bum! Ja som ho odmietala. Potom povedal, svokra, milujem ťa a ja, čo vám šíbe? Takže opravíte mi počítač. Áno. Reštartujme ho. Ale Martin! Nie, to nejde, Martin! Prečo? Martin! Som zaseknutá v posteli! On ma omráčil. Našla som matku s odhalenými prsiami. No áno. To prasa. Prasa. A dnes si kúpil letenku Donis. Môžete nás rozlepiť? Tá izoleta. Jeho srdce nie je jediná hádanka, ktorú treba vyriešiť. Jessica Foxová, dáma v čiernom. Klamala. Všimol si si, mala červené oči. Všimol som si fotky Jessica Foxovej. Všetky boli venované Gilbertovi. Toto zverejnila dnes. Vraví, že večer bude priamy prenos prehliadky spodnej bielizne. V Grand Hoteli v Monaku. V Monaku? Gilbert kúpil letenku na juh. Laura, zdá sa, že musíme letieť na prehliadku. Máš pravdu. Au. A musíme si švihnúť. Ten Gilbert pochopil účinky parfumu. Dobrý deň. Odbavenie už bolo ukončené. A ste si istá? Hovoríme o tomto lete? Moment, overím to.
Takýto veľký flakón do lietadla nesmie. Musíte si ho dať do batožiny. Máte pekné ponožky. Ktoré? Tie červeno-žlté. V poriadku, šťastný let. Vďaka. Viete, ja vám dám lepšie auto. Tak ďakujem. V prieradke je číslo na mňa. Ak budete mať akékoľvek otázky, volajte mi. Som vám k dispozícii. Ste milá. Tak zatiaľ. Ty si proste nevieš pomôcť. Letíme na superakciu. Prieskum. A vieš, že mám fóbiu z lietania. Tak si ďalej počúvaj Mozarta a nechaj ma pracovať. Daj mi to. Prosím, od toho pána vzadu. Trval na tom. Vďaka. Nie za čo. To nie je možné. Čo? Ten cvok je tu v lietadle. To ma bude sledovať? Tento raz ide po tebe chlap. To nie je vtipné. Nie. To je pulóver odo mňa. Prepáč, idem si to vyčistiť. Áno? Bol dosť drahý. To som ja, Pančo. Bál som sa povedať vám to do očí. Stále na vás myslím. Na vaše oči. Vaše ústa. Vaše stená. Poviem to otcovi! Nie, počkaj! Otci! Prepáčte, zle vás počujem. Poplietol som si palivo. Zrazu nemôžem naštartovať. Haló, počujete ma? Haló? Dobrý deň. Môžem vás odviesť? Vďaka, dievčatá. Ďalšia pumpa je odtiaľto asi kilometer. Žiadny problém, Gilbert. Máte už plán na večer? Je mi ľúto, už niečo mám. To je škoda. No, máme akciu v Grand Hoteli v Monaku. Bude tam Jessica Foxová. Urobilo by nám to radosť. No tak dobre, pokúsim sa. Paráda. Gilbert! Super, ale ešte potlačte. Ľutujem snáď na... Úplne obsadené. Bože. Malý Remy čaká na svoju rodinu pri bráne A. Dobrý deň, hľadáte vodiča? Nie, vlastne nie. Ideme do centra Monaka. Môžete sa k nám po práci tiež pridať, ak nemáte nejaké plány s vašim priateľom. Ja už priateľa nemám. To ma mrzí. Nemusí, nechala som ho. A čo vy, ako dlho ste spolu? Čo? My dvaja? Tak to nie. Je to moja kolegyňa, ako môj mladší brat. Môj braček. Braček! Je to maniak, ktorý chce spať so všetkým, čo sa hýbe. Vy tiež? Tak to nie. Ty ma štveš!
Preber sa, slintáš. Čo to zase je? Pozriem sa, čo sa deje. O chvíľu. Ako je možné, že ťa zaujíma taká vulgárna nymfomanka, bože? Veď je perfektná. Čo to robia? To nie! To je výška! Daj pozor! Niečo ti navrhnem. Odviežeš ma od magnetu, najeme sa vo vegetariánskej reštaurácii a pomilujeme sa. Dobre? Pichol som ti sérum pravdy, tak nestrácajme čas. Kde je parfum? V pohode tedy. Dostal si to. Štípe to. Môžeš sa rozčuľovať, koľko chceš. Tomu séru ešte nikto neodolal. Kde je ten parfum? Ten parfum je u Gilbera. Skipyho, ktorý bude večer v Grand Hoteli v Monaku. Takže máme pokrok. A ako ten Gilbert Skipy vyzerá, čo? Mám jeho fotku vo vrecku. V druhom vrecku. Keď ma teraz pustíš, tak ťa ušetrím. To by si sa musel vysporiadať s mojimi ľuďmi a tí sú pre mňa pripravení umrieť. No ja ani nie. Proste ja nemám chuť. To vyriešime neskôr. Strčte ho do drvičky. To sérum pravdy naozaj funguje. Nechceš nám ešte niečo povedať? Hej. Do toho, rozosmej nás. Tak hovor. Som udavač. To má byť tip? Tak preto si tam vo štvrtok nebol, keď prišli poliši? Nie. Ten deň som bol s tvojou sestrou. Cože? Chodíš mojou sestrou? Nie, to s tým nesúvisí. Vravím to len tak. Čo? Zasratý hajzel. No a je aspoň pekná? No nie, je škaredá. Dorite, ale zaškatý sa ma tiež prezvrduje. Ustupte! Žiadne prudké pohyby! Upokojte sa! Dobite ho! Dobite ho! Nie, prestaňte! Nie. Hej. Madame Laura? Áno. Pančo, sledoval som vás v taxíku. Pančo, to je dobre, že ste tu. Môžete otvoriť, prosím vás? Žiadny problém. Ale ja vás nevidím. Tu som. Som kufri. Povedz. Vďaka. A nehnúť!
S Bohom, Larson. Ospravedlňujem sa. Nechápem, mierila som dobre. Si v poriadku? Bolí to? Áno? A? Čo je? A? Zabili Tonyho? Spolok Teop. Keď som bola malá, chodili sme s bratom a otcom v lete k moru. Raz mi ukradli bicykel. Tony sľúbil, že mi ho nájde. O týždeň neskôr sa vrátil domov s monoklom a bicyklom. Keď mi ho vracal, povedal... Chce sa mi čúrať. Neprekáža vám, že ja hovorím? Prepáčte mi, ale viete... Aj ja som niekoho stratil. Už je to rok. Bol to Artur. Malý škrečok. Raz, keď som ho okúpal, bola mu zima a celý sa triasol. Bude dobré. Uvidíš. Chcel som ho zahriať. Ahoj. Voilà. Kuku. Hasiči mu nepomohli. Naozaj sa mi chce čúrať. Môžeme zastať? Haló! Zabudli ste na mňa! Haló! Haló! Snaď nie je možné. Musíte ma prestať sledovať. Prajem pekný večer. Večer. Dobrý večer. Pozvali ma sem modelky. Nie, to nepôjde. To nie nepôjde. Je rok 82. Máte meškanie 30 rokov. Keď vás tam pustíme, budeme musieť zatvoriť. To je to jasné ako facka. Iste som v zozname. Nie. Ukáž? Louis Define. Louis Define. Nie, Louis Define tu nie. Nie, tam žiadny Louis Define. Možno Garcimor. Garcimor. Ľutujem, pane, to nebude možné. Nádherný večer. Dovidenia. Jessica, prosím. Len niekoľko slov. Jessica, tu, prosím. Pozrite, áno, to je výborné. Your eyes open wide as I looked your way. Couldn't hide what they meant to say. Feeling lost in a crowded room. It's too soon. Chlapi, to je fanúšik. Môžem si vás, prosím, odfotiť? Of course. Mm.
You are so messy. Do you want to go to my room to freshen up? Sorry, ale ja neviem po anglicky. It's okay. Poď so mnou. Čo tvoj zadok? Našťastie si ma len škrabla. Prestaň už. Prestaň si robiť zo mňa srandu. Voilà. Oh, si nádherná. Daj mi pokoj. Nemôžem ti klamať, pichli mi sérum pravdy. Áno? A spoľahlivé? No, bohužiaľ áno. A už si mi klamal. Áno. OK, bien. Ohľadom čoho? Ohľadom zbraní. Nechcem, aby si ich mala a špinila si ruky. Tú krv z nich nezmieš. No ja ti odpúšťam. Aj ohľadom pulovra, čo som ti dal. Čo je s ním? Zabudla ho u nás kočka. Čože? Musíme sa ponáhľať. Kde je Jessica, tam je aj Skippy. Je tam niekto? Áno, Nicky a Laura. No a čo tam robíte? Hľadali sme toalety. No a tak sme vliezli oknom. A on len žartuje. Trochu popila tak tára. Ideme a prepáčte nám. Prečo ste liezli dnu? Viete, nechcel som vás ovaliť. Ty? Ty si nás chcel ovaliť? Ako by si to spravil? Chcel som si vziať tvoju kravatu, omráčiť kamoša pravým hákom a z teba urobiť dvojníka Šreka. Počuj, vypadni. Tak, s Bohom, svalnáči. Módna polícia s Jessicou Foxovou. Une ombre file dans la nuit. C'est un assassin qui s'enfuit. Et comme un démon, il sourit. Son crime restera impuni. Une voiture qui surgit. Un coup de frein des pneus qui crient. Non. Bude lepšie, keď sa rozdelíme. Dobre. Áno, Dominique Letelier, dobrý večer. Zdravím vás. Ja som... Máte sa? Vďaka, dobre. Volám len, že misia prebieha dobre a ten parfum už čoskoro získame. To je priamo úžasné. To áno. Aha, a ešte niečo? Áno, chcel som sa spýtať, náhodou, keď splníme misiu, nezašli by ste na pohárik len tak si pohovoriť, len tak o živote. Vlastne sa ani nepoznáme. Môžeme si zavolať neskôr, lebo teraz som s priateľkou, no a... S priateľkou? Je to viac než priateľka. Dobre, tak nemusíte mi volať. Zabudnite na to. Pekný večer. Je vais crier
Počkaj, Gilbert, toto je tvoj večer. Tak ty mi neodpovieš na správy? Budeš ľutovať, drahý. Super. Moje sako je už čisté. No teda. Ste nádherní. Dáte si niečo na pitie? Máte tortel? No. Hovoríte dobre po francúzsky. O, vďaka. Milujem Francúzsko. A jeho dejiny. Napoleona. Ľudovita 14. A i majstra Gimsa. Majstra Gimsa? Prepáčte mi. Po alkohole som tak trochu... Vtipkárka? Nie. Štetka. Ach, Bože. A čo vy? Máte tiež vášeň? Sudoku. Sudoku? Hra, ktorá býva v časopisoch. Nepoznáte ju? Nie. Nie? Ak chcete, naučím vás. Súhlasím za sudoku, ale odmenu. Vyberiem ja. Dobre. Platí? Tak, platí. Detektor lži. Haló, idete tam? Prosím? Módna polícia. To je téma na dnes. Som inšpektor. Áno? Chcete vyskúšať detektor lži? Nie, vďaka, nemám čas. Je to najlepšia atrakcia večerka. Poďte. Ale... tak hej. Tak si vás preverím. A ak ste nevinná, tak vás môžem prepustiť. Dajte ruku sem. Vaše krstné meno? Laura. Mhm. Ste vydatá? Nie. Zadaná? Nie. Zamilovaná? Nie. Hm? Ja nie som zamilovaná. Mhm. Ja viem. A je tá osoba tu? No nie. Nie je tu. A ten váš šrot nefunguje. Ale áno, používajú ho tajné služby. No, to isté. Toľko som sníval o tata Brigitte. Skvelé funguje. Hm? Sú tu ľudia z čiernej ruky. Musíme splynúť s davom. Tancuj so mnou. Je ich tu stále viac. Počúvaš? Áno. Poď so mnou. Je to nebezpečné. Bež k havarijnému vozu. Ukradol som priepustku k Jessikinej lóži. Skipy tam určite pôjde. Tak zatiaľ. Čo je? Nie. Čo to? Ste? Viete, že ste ma predtým zabudli na ceste? Áno. A čo pohovoriť si potom? Som v dosť nepríjemnej situácii. Áno? Čo sa vám stalo? Nevidíte, že visím nad zemou? Čo čakáte? Zavolajte výťah! Zasekol sa. Bežte po schodoch a zíďte ním dolu. Dobrý nápad. Hej, bežte. Bežte. Pančo? Pančo! Prosím. Vďaka. Pardon, nie, to som nie, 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 nie! Dobre, mám šaty.
No, dobrý večer. Dobrý večer. Viac sa mi páči vlaňajšia kolekcia. Áno, mne tiež. Super. To sudoku vám ide veľmi dobre. Tá odmena platí? No tak, bude to sranda. Tak hej. Takže? Zatancuj mi. Tanec? Áno, tu a teraz? Áno. No tak, dobre. Viac sexy, viac sexy. Dobre, tak hej. Kuriatko. Ešte viac sexy. Bola to fajn práca. Áno. Aha, babi, pozrite. Tam je. Je šialene sexy. Veľmi pekný. No tie jeho fúzy vzrušujú. Ja som ti to vravela. Tušila som, že je to striptease. Páni. Fantastické. Pardon. Prepáčte, Jessica. Som zmetený. Počkajte, počkajte, je mi to nepríjemné. Chcem vám niečo povedať. Haló? Jess, čo to tvoje vysielanie na sociálnej sieti? Ani počká to? Nie, čaká na teba 7 miliónov fanúšikov. Tak dobre, daj mi chvíľku. Nie, vážne vám musím niečo povedať. Povieš mi to potom. Nechcem, aby si ušiel. Super. Áno. A už? Som tu. Zdravím všetkých. Som... Je s Jessicou Foxovou? To je teda šľapka. Musíme niečo spraviť. No ale čo? To hája. To je nádherné byť. Filmová hviezda. Ja milujem. Jessica? Ahojte, ľudia. Čo do riti? Ahoj, Sally z 58-ky. Nie, Jessica nie je mŕtva. Cítim jej dých. To je beber? Čo tam robí tá hus? Vyrastol som v Gangampu v Côte d'Armor a v roku 2007 som sa presťahoval. Otec je super. Prestaňte ma sledovať, hej? Už mám plné zuby. Kde je tá protilátka? Doriti. Čo to robíte? Laura, niečo takéto som naposledy cítil Guškrečkovi. Tiež nastalo bum. Si v mojom srdci, ako on v mikrovlnke. Nie, stačí. Počujte, nie ste do mňa zamilovaní. Ste len pod vplyvom parfúmu a myslíte si to. Horšiu výhovorku som nepočul. Povedzte, že ma nechcete. Nechcem vás, chápete? V tom prípade chcem umrieť. Prejdite ma. To je šialenstvo. Nie ste pod správnym autom. Ja som len blafoval. S Bohom. To je pekné, Lisa z 31-tky a Amadu z Nigérie. Boskávam vás. Čo je to? Izbová služba? Kde je parfum? Čo? To bolí! Kde je? Netuším, o čom to hovoríte. Kde je ten parfum? Mám ho v nohaviciach, tam v kúpeľni. Prepáčte mi, nemal som brať váš parfum. Pochopil som, akú má moc, keď mi svokra doma ukázala prsia. Chcela so mnou spať, zatiaľ čo jej dcera bola vo vedľajšej miestnosti. Už svoju ženu neznesiem, je príšerná. Dáva svojej matke tajne do kávy cukor, aj keď je diabetička, aby sa skôr dostala k dedičstvu. A môj syn, mimochodom, nie je náš. Našli sme ho opusteného na dielničnom záchode. Chceli sme psa, našli sme Jordana. Dohája, vy ste debili. Vždy som chcel psa, vy stále nie. Nezačínaj s tým, Jordan.
Toto nehľadám. Čo? Veľký flakon s protilátkou. Kde je? S protilátkou? Čo sa to tam deje? Niekto na neho útočí. Obsadené. Dajte si pozor. Hej. Dobrý deň. Sú oni. Čo teraz? Rýchlo do auta. Torči. Je tam rampa, rampa! Musíte jazdiť s citom. Štartuj. Autoškola. Nejde to! Syntol. Uľaví tam, kde to bolí. To pálí! Pálí! On horí! On horí! Chyť volant! Nie. Zatoč! Dokázal si to! Pozor! A ten druhý? Neviem. Pančo! Pančo! Kde je ten flakon? Pančo! Čože? Ten flakon s parfumom! V mojom hoteli. Kde je ten hotel? Na predmestí Monaka. To je dobré, ste veľmi milá. Pančo, dobre? Nie je to dobré. Prečo ma nechcete? Viem, kde je protilátka. Je to preto, že vy ste s ním. Tak to nie. Čo znamená tak to nie? Že sme len kolegovia. A to je všetko. A myslel si si, že si môj typ? To vôbec nie. V čom je problém? Presne tak, žiadny problém. Vieš, že je nemožné, aby sme boli pár. Ale prečo? Nie som hetero. Ty hnusný hajzel.
Laura... To bol vtip. Dobre vieš, že si výnimočná. Mohla by si mať každého chlapa. No áno. Hm. To je skvelé. Čo? Sérum pravdy už neúčinkuje. Zas môžem klamať. Nájdem ten druhý flakón. Aha! Kam to ideš? Čo najďalej? Letelie, súhlasím so spoločnou večerou, keď sa vrátite. ...21 cm. Tak na čo čakáte? Neviem, asi som si to rozmyslel. Prosím? Hej, prečo by som nemohol žiť s ním? Je tu vekový rozdiel, ale ja na všetkých kašlem. Čo to bolo? Čo vám šíbe? Nie! Nie! Som ako predtým? Som ako predtým? Tá historka s parfumom je pravda? Haló. Haló, Laura? Užil som protilátku, ja... Nicky, ospravedlňujem sa ti. Takže si našiel flakón. To je skvelá správa. Máš hodinu na to, aby si ho doviezol do bývalej atómovej elektrárne. Inak sa to tvoje dievča stretne so svojím bratom. Dobre, našiel som parfum. Pre koho robíš? A s kým voláš? Počujte, pane, ja som v tom nevinne. Chcem sa len vrátiť domov. Hej! Haló, Mamut? Počujte ma. Haló, máte ten parfum? Pohovorme si. Chcem ti povedať niečo dôležité, tak pozorne počúvaj. Najala si ma osoba menom Dominik Letejer. Zbrojárstvo Skala a bratia. Bojové zbrane a pištole.
byť nebezpečné. Vrátime sa. Som už celý posratý. Prečo si sem chodil? Lebo za všetko môžem ja. A tiež potrebujem protilátku. No tak sa vzmuž. Pretože si plešatý, nemusíš byť posratý. Nicky uspal všetky stráže vonku. Hlavný je efekt prekvapenia. Kým nevedia, že sme tu, máme pred nimi náskok. Laura! Laura! Si v poriadku? Áno, Nicky, ty si prišiel. Máš kľúče od bytu. Pozri sa. Našiel som parfum. Vzal som si protilátku. Aha, skvelé. Prepáč mi to, čo som ti povedal. Veľmi mi na tebe záleží. Si pre mňa viac než len kolegyňa. Si najlepšia kamoška. Tak, ideme preč. Že si taký ako predtým. Jasné. Ale asi som sa zamiloval. Áno? Je to márna láska. A prečo? Prečo je márna? Chcela ma zabiť. O čom hovoríš? O tej taxikárke. Mala obrovské prsia. Obrovské, fakt, super. Tak hej, dobre, no, ideme. Čo je toto? Netuším. Ha? Byť vami tak na to nesliahám. Ten opasok meria puls. Keď ho zloží, alebo vyjde z budovy, opasok vybuchne. Aha. Len ja poznám kód na deaktiváciu. Odhoďte zbrane. Aj tašku a pušku tiež. Vydajte mi parfum a môžete odísť. Bože môj, veď sú v pasci. Nie, na Loru nikto nesiahne. Nechcel si, aby som mala na rukách krv? A sľúbil som, že ťa ochránim. Yeah!
I said, are you gonna be my girl? Vy tu čo robíte? Chceme vám pomôcť. Museli sme sa premáhať. Nie! Počúvaj, daj nám kód. Pošlem ti ho. Užaj! Výborne! Skvelé! Ale prečo sa tak tvárite? Je to super! Len on poznal kód k výbušnému pásu. Poď so mnou. Pomôž mi s oživovaním. Raz, dva, tri. A vdych. Raz, dva, tri. A vdych. Dokelo, prečo to nezaberá? Zadiaľ to! O nie, na toto sa ja necítim. Dôveruj mi. A čo? Pančo! Bože. No tak, Žilber, poďme. No tak do toho! Je to dobré. Máme auto. Super. Bež! Nemôžem ísť ďalej. A nemôžem ho zložiť, lebo mi nezachytí puls. Je koniec. Čo to robíš? Skladám ti pás. No veď to vybuchne! No tak ver mi, keď ho zložím, musíme zmiznúť. S trochou šťastia budeme mimo, keď vybuchne. Môžem? Ja neviem. Pozor, bež! Thank you.
Mrzí ma to. Všetko je to moja vina. Pred smrťou mi poslal správu. Ak to neprežijem, povedzte Lore, že ju budem aj zhora strážiť. Ste milí, vďaka. Vrátim vám parfum. A sľúbte mi, že ten jed zničíte. Nicky preň umrel. Popremýšľam o tom. Prečo ste Nicky mu zavolali? Vedel som, že ma hľadá, aby sa pomstil. A Mamut chcel parfum. Bola to skvelá príležitosť, ako sa zbaviť obidvoch. Pozabíjali by sa. Staviate ma do nepríjemnej situácie. Veľmi nepríjemnej. Ruky hore! Potrebujeme ho živého! Dávajte pozor! Opatrne. Strieľať len na môj rozkaz. Opakujem, strieľať len na môj rozkaz. Rozumiem. Môže ho niekto zasiahnuť? Nie, poručíčka, nemám správny uhol. Kto to bol? Povedala som len na môj rozkaz. Nevieme, my sme to neboli. Rada vás poznávam. Hľadáme vás už dlho. A kto ste? Ellen. Proste Ellen. Odveďte ho. Tak poď. Vlez tam! Urob si pohodlí! Pátrací a zásahový oddiel. Za vaše chytenie by som dal všetko. Larson? Ako ste to vedeli? Vďaka starej známosti. Haló? Mamut? To nie je možné. Haló, Mamut? Máte ten parfum? Letelierová. Pochopil som, že Dominik Letelier je žena. A vy podvodník. Najala Mamuta, aby získal parfum, ktorý ste vy ukradli jej otcovi. A potom ho zabili. Mamut to pochopil a pomohol mi. Predstieral som svoju smrť. Kým by som žil, nevyložili by ste karty. Dorite. Dobrý deň. Vďaka za pomoc, Pančo. Stihli ste si vziať protilátku? To hej. Bol by som radšej, keby ste mi ju dali skôr. Ne, ako to? To naozaj? Áno. To je mi veľmi ľúto. A viete čo? Zajdeme večer na pohárik. Pozývam vás. Áno? Mhm. Bude mi potešením. Oj, nie. A kedy? Asi skoro. Dominik Letelierová, teší ma. Dobrý deň. Tu je to, čo ste chceli. V tej guľke je všetko, čo ostalo za morovho parfumu. Láska a veda nejdú dohromady. Ďakujeme vám.
Zbavili ste sa vynálezu svojho otca. Nemám na výber. Ten parfum nebol 100% spoľahlivý. Ako to? Jedna osoba sa predo mnou kontaminovala a jej správanie sa vôbec nezmenilo. V tom prípade už museli byť tí dvaja do seba zamilovaní. Môžem? Áno. Tak, na tvoju počesť. Daj si to na rameno. Ruku daj sem. A druhú sem. Dobre to chyť. Takže, puška sa nesmie pohnúť. Daj si pozor. Teraz zamier. Musíš cítiť slabý tlkot svojho srdca. Nemusíš sa na mňa lepiť. Robíš to ako na galejach. Keď to pocítiš, vystrel. Za to mňa. Nič to nie je. Ten mundúr ti veľmi pristane. Doriti. To je pravda? Výborne ti ide k očiam. O, Doriti. Vieš, čo sa vraví? Pekné oči. Pekný zadok. O, Doriti. Doriti. To sa volá dvojitý trest. Mám ti pomôcť? Prosím? Mám ti pomôcť? Nemôže za to. Za to môže vietor. Ó, vietor, no jasné. Zase no, ma máš za úst. Upokoj sa, veď o nič nejde. Upokoj Niky, sa, nechaj to. Tak upokoj Niky. Sa. Nie. Nie, nie. Kladivo nie. Kladivo mne. Nie. No. Neblázni. Niky! Už ma nešpí. Asfaltom tajokiri tsuke nagala